YouTubeovať už fejkujeme. Nie, aj to tam bude počuť. Tak hneď na úvod máme podhustenú pneumatiku v Bratislave, ale už sme v Petržalke. Máme za sebou Zistili sme, že ručná pumpa je nám na 3,5 kilometra. Tretieho dňa. Je to tretí deň. Vyspali sme sa celkom dobre, ale máme neskorý štart. Až o 7:20 sme vyrazili. Takže takto. Takže tam volá, kde ideme. Tam. Kitce Bila Plus na raňajky. Takto si ideme Bratislavou. Rušnou. Tade no. Takže zastavili sme sa Bila Plus v Kitce na raňajkách 8:45. Máme za sebou 11 kilometríkov a ideme v madunickom štýle, Cicerová nátierka, ovčie, kyslé mlieko, sardinky v olivom oleji, kafe, vynikajúci syrík zo surového mlieka. A Paťo si dal extra nejaké hotové jedlo rakúskeho pôvodu. Haha, takže opúšťame veľkú Bratislavu. Za 50 metrů Slovakaj. pokračujte rovně a potom znovu A za pár pokračujte chvíľok rovně. Teď pokračujte vstúpime do rovně a rakúskych potom zemí. znovu pokračujte rovně. Pokračujte rovne. Teď pokračujte rovně po cyklotrase Počkej. Longinus Radweg a cyklotrase Iron Curtain Trail 1. Jak sme zablúdili. Takže Rakúsko máme za sebou 30 km. Tie cesty cyklo sú úplne také, jak sa hovorí, čiže asi najlepšie. A špeciálne tento agátový háj je úplná rozprávka z týchto 30. Takže sa tešíme. A ideme ďalej. No, plán je ešte nejakých 65 km a dorazíme na nejaké kúpačky, takže to je naša méta, najbližšia. A pak sa tu do Rakúsku jazdí úplne mierumilovný, pohodičný. Ideme. Takže dvojhodinová siestička je za nami pri Rakúskom mori. A teraz ešte kávička, lebo po kávičke si dáme ešte eine Wassermelon červený. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step. Čiže aj keby inak nebolo, plán sme si splnili. Na 365. kilometri
sme sa zastavili na Neusiedler, či Zeusiedler Zellamsee, takzvané Rakúske more. Nádhera. Je to ináč práva bažina, ale na osvieženie vynikajúce. Zároveň si tu dáme poobedňajšiu siestu pod stromom. Minimálne 3 hodinky, 51 km za sebou. Dneska deň 3. Tieto kúpačky, to je výborné. A toto je kúpačka číslo 1. A ďalších nejakých 45 km cca máme kúpačku číslo 2 a zároveň by sme sa tam mali utáboriť. Uvidíme, či sa dá, či je to legálny kemp, alebo si musíme hľadať niečo iné. V každom prípade teraz je už super. Zaznamenal som takú zdravotnú potiaž. Achilovky ma začali boleť. Najprv jedna, potom druhá. V živote ma to nebolelo. A teraz to cítim už celý včerajšok a stále dneska. Ale je to stabilizované. Keď sa to nebude zhoršovať, tak to zvládnem, len nemôžem ísť na plný plyn. Ale ináč, okrem tých tepiel, ktoré ešte nie sú až také zlé, dneska 32, pokiaľ to nie je 38, ešte to pôjde. Je to vždycky lepšie ako chôdza s batohom, ako na bicykli s 20-kou, kde ťa jemne celý čas ovieva. A častokrát tuto v Rakúsku tie chodníky lemujú také stromové aleje, ktoré vytvárajú tiene, takže je to docela príjemné. Hasta luego. Takže posledný kilometr do cieľa, sme na kilometri, tretí deň, 80. asi 5. Sme už kilometri. Dali sme si čo? Dali sme si Grüner Veltliner v malebnom rakúskom vinárskom mestečku Rust. Rust, veľmi známe. Tak. Čau, Paťa. Dobre zachladené, optimálne. Pozri, počkaj, to sú umelé. A nie, ozaj, 1, 2, Ty vole, ďalšie. 4, 5. Ty pozri, všade sú. To som nevidel. Aha, aj tu je ďalší. To sú sviaté vyzerali. Každý komín bociany. Neuveriteľné. A rakúske.